Čaute babeťaci, mám tu pre vás taký malý trik a tip na cestovanie. Vyrobte si takúto cievku, ktorá už má na sebe naletovaný kábel, ideálne aj s koncovkou, ktorá sa potom pripojí priamo do tyristora. Ide o to, že keď táto cievka ľubí sa rozpadnúť alebo zničiť, znehodnotiť, to je jedno. Keď sa ti zničí, tak potom zháňaš pajkovačku a my sme skoro podpalili veľký bielraz, keď sme sa snažili v tráve prepajkovať takýto káblik. Takže zober si cievočku, čo máš náhradnú, pripajkuj si na ňu takto káblik s fastonom alebo s tou dutinkou, pokiaľ máš ešte starý typ zapaľovania. A teraz, keby sa mi teda pokazila babeta, že nejde táto cievka, len chytím, tuto ju našrobujem. Čiže stačí mi len šrobová, káblik si vyvediem von, pripojím ho takto do tyristora alebo do gitu. Môžem ísť ďalej, nepotrebujete so sebou voziť pajkovačku a iné zbytočnosti.